Čo 2 dní? 2 dní nepiješ. No poď. 2 dní nepijem. 2 dní pijem v kuse, to píše kurva. A teraz sa môžem jebať, to kurva. A nemám hlas do piču, ja nemáš čo? Jebe za to. A kde si teraz? Ja som všade. Na kaši ďalšej Šamenskej doline. S najmodrejšími tieňmi na oči. Šáňo? Šáňo, ty si ty? Šáňo? Šáňo? Šáňo, tu som, Šáňo. To je mobil najsilnejšieho chlapa v Minskej. Debilko. Ideme dobre, ne? Druhá najkrajšia v Minskej doline. Krásna je. S najlesklejšími nohavicami. Najlesklejšími. Jebe im to dobre.